Máme tu pre vás dnes pokračovanie zo série Odpovedáme na otázky, na ktoré sa nás nikto nepýtal, no a dnes to máte so mnou, so Slovenkou z Goldbee. Ako zvládaš komentáre na svoje malé prsia? Akože v pohode, za prvé si úplne nemyslím, že mám akože malé prsia, takže som s nimi spokojná, ako vyrovnaná, v pohode. Ako vnímaš to, že máš celulitídu? Tak, celulitída, že? Proste normálna vec, má to viacej ako 80% žien, takže v pohode proste. Berem. Ako to vnímaš, že si vo firme jediný Slovák? Tak, není to akože nič neobvyklé, hej, Slovák proste v Brne, ja mám ale Slovensko rada, proste vždycky sa tam rada vrátim, tie naše hory a tak, takže v pohode. Bože, to sú debiliny vraj, ako zvládam, že som Slovák. Ty kláso, však keby môžem, tak si to vyškrtnem aj z rodného listu. To je tvoja pracovná náplň v Goldbee. Tak, ako u všetkých zamestnancov u nás z krajín tretieho sveta, proste robím to, čo mi prihrajú, hej? Proste robím zarážku do okna, do dverí, ako kedy. Takže to, čo nechce proste robiť ten normálny zamestnanec, tak to robím ja, že áno. To pravda, že bereš 650 korún na hodinu? Takéto informácie by som úplne akože nemala potvrdzovať, alebo ani by som to akože nechcela že vyvrátiť, ale určite by som to nechcela potvrdiť a není to preto, že by som spala so šéfom. Slovenka, aké je tvoje pravé meno? Je fakt akože zaujímavé, že zrovna toto vás zaujíma, ale keď to teda chcete vedieť, už bolo ono. Tak ja vám ďakujem, pokiaľ ste dopozerali videjko až sem a napíšte nám nejaké ďalšie otázky do komentárov, aby sme si ich nemuseli vymýšľať sami. Díky.